ako vidíte, to, čo je za nami. Možno ste si všimli, že dnes tu nie som sám, ale nie som tu ani za Dým. Dnes je tu môj kamoš Dan, ktorý je z Tajska. Čau, Dan. Ahoj. A bohužiaľ budem musieť rozprávať po slovensky. Ako prvé tu máme počasie. Hneď začíname s katastrofou v Bratislave, kde sa po prvýkrát na Slovensku objavilo tornádo. A okrem tornád tu máme prevažne slnečno, občas vo štvrtok má byť zamračené a na piatok hlásia veci pád meteoritu a na sobotu koniec sveta. Ale tornáda a koniec sveta nie je až taký dôležitý ako najnovšie správy. Tá najhorúcejšia správa všetkých dôb. Istý Matúš vytopil záchod a ten sa nekontrolovateľne vytápal, až vytopil celý dom a napokon celú dedinu. Počkaj, ale toto nie je vôbec zaujímavé. Ale je. Tento raz Matúš, presne ten, ktorý vytopil predtým aj ten záchod, si pomyslel, že bude ignorovať nariadenia Slovenskej policajnej národnej komisie, pravidla číslo 11, a zobral si od otca vodičský preukaz a išiel na cestu. Bohužiaľ ešte nikdy neriadil predtým auto, čo spôsobilo obrovitánsku náražku 12 miliónov aut. Policajti to riešili 13 hodín, kým všetky autá odpratali. Ten istý Matúš si dokonca pomyslel, že ukradne vázu za približne $1 000 000. Urobil to v Slovenskom národnom múzeu, kde nemajú ani len bezpečnostnú ochranku. Vyzerala, počkajte, tuším, ju tu mám. Ale veď my sme ju vôbec neukradli od neho, vôbec, akože čierny obchod to je vylúčené. Ten Matúš nás už začína otravovať. Ale tento raz ukradol banán z chladničky jeho babky!
babka mala fakt v tej chladničke lasery a bezpečnostný ochrankársky systém. Lepší než v Slovenskom národnom múzeu. Ale príbeh baránu sa tu rozhodne nekončí. Matúš namiesto toho, aby si ho doma zjedol, ho radšej hodil po susedovej mačke. A potom si Matúš skúsil aj kanibalizmus, čím zjedol mačku pani Anitu Kabarelovú. To už v súdnej národnej ochrane páskej nervy a zavreli ho do väzenia na 250 rokov, čo je totálne nezmysel, lebo ho rovno mohli dať na doživotie.